Ahojte, tak je to tu, blíži sa letná akcia, ktorá začína 8. júla, bude do 10. júla. Z 12 fantastických produktov za neuveriteľné ceny. Zostaňte tu s nami, my vám ich predstavíme. Viete, prečo väčšina sér nefunguje, alebo iba veľmi, veľmi nakrátko? No je to preto, lebo sa starajú iba o vlasy. Je to tak, ako keby sme mali strom a my by sme na tom strome iba leštili listy. Budú chvíľu krajšie, ale tomu stromu to nepomôže. Ak chceme zdravý strom, tak musíme vyživovať jeho korene. No a tak presne funguje aj toto sérum ageLOC Nutriol. Nepôsobí iba na vlas, ale pôsobí na vlasovú pokožku, tam, kde vlastne každý vlas vzniká. No a tým je jedinečné, že obsahuje patentovanú zložku ageLOC, ktorá sa stará o to, aby tie vlasy boli na pokožku tam, kde vlastne každý vlas vzniká. No a tým je jedinečné, že obsahuje patentovanú zložku ageLOC, ktorá sa stará o to, aby tie vlasy boli naozaj od základu posilnené, hydratované, pevnejšie a pružnejšie. No a je tam patentovaný hydrolyzovaný proteín, ktorý sa stará o pevnosť vlasov už od korienkov, a potom je tam pantenol, známy ako provitamín B5, ktorý sa zase stará o ten lesk a o hydratáciu vlasov. Potom je tam špeciálna kombinácia ďateliny lúčnej a jedného špeciálneho peptidu a ich kombinácia pomáha vlasom, aby boli hustejšie, plnšie a pomáha znižovať ich lámavosť. No a sérum obsahuje aj extrakt zo sladkého drievka, ktoré pomáha upokojovať vlasovú pokožku, a potom sú tam dve formy vitamínu E, ktorý vlastne chránia vlasy a vlasový folikul pred poškodením od oxidačného stresu, čo je veľmi dôležité pri zrode toho nového vlasu. No a toto sérum sa neaplikuje na vlasy, ale aplikuje sa na pokožku vlasov, pretože práve tá výživa pokožky a kondícia tej pokožky rozhoduje, že akú kvalitu vlasov my budeme mať na hlave o pár mesiacov. No a preto, ak chcete iba dočasný blesk, tak si kľudne dajte hociaké sérum, ale keď chcete, aby ste mali naozaj tie vlasy krásne, husté, pružné, lesklé, hydratované, tak potrebujete siahnuť po tomto sére. Potrebujeme vyživiť vlastne celý ten strom od korienkov, aby sme za pár mesiacov mali na hlave tú korunu krásy, naozaj také vlasy, z ktorých budeme mať radosť. Tento krém je neskutočný, pretože obsahuje bioadaptívne zložky, ktoré sa vedia prispôsobiť vašej pokožke. Sú naozaj pre každý typ pleti, pre každú ženu, a tieto zložky sú rozchodnica rúžová, maralí koreň, huba z čaga, rúžu z jericha a sibirský ženšen. Už po prvej aplikácii sa zvýši hydratácia o 210% a po 12 hodinách sa zvýši o 118% a trvá až viac ako 24 hodín. Ja vám ho odporúčujem, ešte ak ho nepoznáte, vyskúšajte ho, pretože je neskutočný. Neobsahuje minerálne oleje, nielen vašu pleť krásne hydratuje, že budete mať pocit proste babetkovskú pokožku, hladulinku. Fantasticky, či už v lete, či už v zime. Za super cenu bude teraz. Som rada, že môžem predstaviť ďalšie produkty s 20% zľavou, a tým jedným mojim obľúbeným je tento. Je to Sole Solution. Ide leto, všetci riešia nožičky, petičky, proste sandálky, šlápky, otvorené topánky. Proste tie chodidlá potrebujú, aby boli krásne. Tá drsná pokožka tých nôh nie je bohviaká taká vábna, takže a všetci chceme ju mať krásnu, takže tento krém ti porieši tvoj problém, ktorý riešiš a nevieš si ho vyriešiť. A už len kvôli tomu, pretože tento krém obsahuje enzym z papaje, ktorý pomáha uvoľňovať odumreté kožné bunky. A ešte jedna ingrediencia, ktorá je tam veľmi vzácna z etnobotaniky, je vlastne drvené korenie. A to drvené korenie doslova a do písmena zahojí, až máš rozpraskané normálne rýhy v petách, až máš, tak tento krémik to zahojí. Babi, úžasné. Veľmi dobre pôsobí na lakte, kto má hrubé lakte, alebo teda také draplavé, alebo na kolena. Úžasný produkt, zmekne to a tá pokožka je skvelá. Hovorím ešte aj na mozole, až máte mozole, ktoré robíte v záhrade, motika, reel. Proste chlapi na stavbách, naozaj natrite si to a tie ručičky vám poďakujú. Čaute. Ďalší produkt letnej akcie je vankušová maska, ktorú si večer nanesieš ako posledný krok rutiny a nemusíš ju už zmývať dole.
Vlastne vieme, že najväčšiu regeneráciu robí telo práve počas spánku, ale nie len telo a orgány, ale aj naša koža. A práve preto je dôležité, čo jej na noc doprajeme. Tento Pillow Glow poskytuje pleti intenzívnu hydratáciu počas noci a pomáha zvýšiť jej hydratáciu o 150%, aby bola jemnejšia, hladšia a pružnejšia. Obsahuje komplex výťažkov z bioadaptívnych rastlín, ako je rozchodnica rúžová, maralý koreň, hubačaga, rúža z jericha a sibírsky ženšeň. A tieto zložky pomáhajú lepšie zvládať každodenný stres prostredia. Má v sebe aj výťažok z lespedézie, ktorý pomáha chrániť plet pred oxidačným stresom spôsobeným modrým svetlom počas dňa. Ďalej morská voda z hlbín mora, ktorá pomáha pleti pôsobiť jasnejšie, upokojuje ju, pomáha redukovať výrazný vzhľad pórov a doplňa pokožke potrebné minerály. A ďalej obsahuje červené riasy, ktoré podporujú prirodzenú hydratačnú bariéru pokožky, aby si vedela lepšie udržať hydratáciu počas noci. A pre mňa je toto taký malý večerný rituál, ktorý si vlastne nanesiem, idem spať a ráno mám vlastne pleť fresh. A celú tú robotu robí táto maska. No a ďalší produkt úplne fenomenálny je, jeden končí, druhý začína. Omega-3 nenasýtené mastné kyseliny. Naše telo ich potrebuje na podporu činnosti srdca, mozgu, na cievy, na podporu imunity. A čím sú teda také jedinečné? No, obsahujú EPA-DH, to vieme, že to je dôležité, ale obsahujú ešte aj kryl olej, teda olej z kryla. A čím sa odlišujú od iných omega-3, je to, že sú vyrobené patentovaným procesom, 6S proces. Je to taký proces výroby, kde je garantovaná najvyššia možná maximálna bezpečnosť, ale každej jednej šarže. Ďalej je to, že majú dvojitú ochranu pred oxidáciou, pretože je obrovské riziko, keď niekto je omega-3 nenasýtené mastné kyseliny a môže ich konzumovať zoxidované, lebo to je ako keby si lieval zápal do tela. A my máme dvojitú ochranu. Jedna ochrana je tá, že ten olej je v tobolke, to je jeden stupeň ochrany a druhý stupeň ochrany je to, že voči oxidácii je tam pridaný, alebo je tam jeden z najsilnejších antioxidantov a to je astaxantín. Iné spoločnosti tam majú vitamín E, čo je také. Môže to byť diskutabilné, či to postačuje na tú ochranu tých omega-3 pri skladovaní a tak ďalej. A práve preto spoločnosť Nuskin tam dala tento astaxantín, čiže sú absolútne bezkonkurenčné naozaj. A tu si môžete byť úplne istí, že konzumujete len to najčistejšie, najbezpečnejšie, najzdravšie, lebo je to z rýb z divokého výlovu. Viem, že to dávajú už aj malým deťom a je to veľmi dôležité aj pre ženy, ktoré sú tehotné, pre rozvoj nervovej sústavy, plodu, aj pre starých ľudí, aj pre deti, pre lepšiu činnosť mozgu, aby si lepšie pamätali a celkovo pre zdravie naozaj. No a okrem toho vitamíny D sú. Čiže A, D, E, K, to čo máme v Lifepacku a teraz Lifepack Elements, novinka, ktorá je na trhu za veľmi priateľné ceny, tak teraz vlastne si k tomu vedia ľudia dokúpiť aj omegy. Určite aj pre starých ľudí, aby im neodchádzali mozog, demencie a tak ďalej. Takže veľmi potrebný produkt a teraz to treba využiť. Ďalší produkt na pokožku, ktorý vám predstavím, je jeden skvelý produkt. Musím povedať, že zázrak, že to je až zázrak na pokožku a tým je vlastne tento Dermatic Effect. Keď máš šupinatú pokožku, keď máš suchú pokožku, chceš ju mať bez vrások, chceš mať telo bez celulitidy, alebo inak sa ťa opýtam, poznáš nejakú ženu, ktorá sa teší na svoju celulitidu? Ja teda nie. A môžem ti povedať, že je to možné, aby si sa aj zbavila. A ako na to? Toto je naozaj ďalší zázrak. A možno si povieš, že však aj ty máš nejaký krémik alebo mliečko, ktoré hydratuje minimálne, je to tam napísané. Takže poviem ti o tomto produkte a porozmýšľaj nad ním. Je to produkt, ktorý obsahuje veľmi zaujímavé zložky, ako napríklad extrakt z ibišteka, ktorý je bohatý na rastlinné lipidy. A ten pomáha chrániť pokožku a prispieva k jej pevnosti. Potom je tam medový extrakt. Je to prírodná alfa-hydroxykyselina, ktorá pomáha hydratovať pokožku. Potom je tam kyselina hyaluronová. Tá podporuje dlhodobú hydratáciu a pružnosť našej pokožky, ktorá nám s pribúdajúcim vekom odchádza. Ďalej obsahuje našu patentovanú technológiu AgeLock,
ktorá je zameraná na zdroje nášho viditeľného stárnutia pokožky, aby naša pokožka zostávala dlho mladistvý vzhľad a aby pôsobila mladistvo. Tento agelock pôsobí od zdroja. To znamená, že ak máš napríklad na dekolte vrásky a tento dermatic efekt, keďže obsahuje tú technológiu agelock, ti pôsobí od zdroja. To znamená, že po nanesení na krk ty budeš vidieť viditeľne, že sa ti ten krk a dekolt zlepšil. Vrásky sa zminimalizovali. Môžeš ďalej použiť tento krémik na paže, na brúško, na stehná, na zadok, proste tá pevnosť tej pokožky, ty to uvidíš na vlastnej koži, na vlastné oči to uvidíš. Je to niečo úžasné, toto musíš mať. Za túto cenu perfektný. Ďalší produkt, ktorý bude v akcii, je tento fantastický telový peeling. Má dve veci v jednom, pretože je aj na miesto sprchového gelu. Obsahuje trojitú exfoliáciu, fyzickú exfoliáciu, celulózu, chemickú, kyselinu glykolovú a enzymatickú, extrakt z papaje. Potom obsahuje dokonca ureu. Urea sa postará o to, aby vaša pokožka bola krásne hydratovaná, aby zmäkčila miesta, kde pokožka je tvrdšia alebo suchšia. A obsahuje aj extrakty, je tam extrakt z lotusu, z morského fenikla a extrakt zo zeleného čaju. Ja osobne po použití som bola veľmi spokojná, som spokojná doteraz, pretože naozaj mi zjemnilo a hydratovalo mi moju pokožku tak, že je taká hladúlinka aj stehná. A čo je na tom najlepšie, obsahuje technológiu agelock, patentovanú technológiu omladenia, takže bunky mladnú, aj naše telo mladne a vyskúšajte, ak chcete mať pokožku krásne zamatovú, hladunku a pripravenú na leto. Ak pokožke pravidelne nedoprajeme hydratáciu a výživu, tak postupne stráca svoju prirodzenú ochrannú bariéru. A tento produkt je výnimočný nie len v tom, že pokožku hydratuje, ale že máme skúsenosti, že pomohol nie len ľuďom s kožnými problémami, ale je tak precízne vytvorený, že pomohol dokonca aj bábetkám s exémami, s ktorými si nevedeli dať rodičia rady. Obsahuje niekoľko výnimočných zložiek, ako napríklad olej zo semien baobabu, ktorý intenzívne vyživuje pokožku, pomáha obnovovať jej pružnosť a chráni ju pred vysušovaním. Potom je tam bambucké maslo, ktoré poskytuje hĺbkovú hydratáciu, zjemňuje pokožku a pomáha obnovovať jej ochrannú bariéru, aby si lepšie udržala vlhkosť. Potom glycerín, ktorý funguje ako magnet na vodu, priťahuje vlastne vlhkosť do pokožky a pomáha ju udržať hydratovanú počas celého dňa. A rastlinné zvláčňujúce látky, ktoré vytvárajú na pokožke jemný ochranný film, ktorý znižuje stratu vody, zjemňuje ju a zanecháva hebkú bez mastného pocitu. Potom antioxidanty, ktoré pomáhajú chrániť pokožku pred oxidačným stresom spôsobeným UV žiarením a znečisteným prostredím, čím podporuje vlastne zdravie pokožky. A keďže teraz bude v 20% zľave, tak je najlepšia príležitosť ho vyskúšať, ak si ho chceš dopriať ty, alebo máš niekoho vo svojom srdci, ktorý si zaslúži hýčkanie celého tela. No ja sa strašne teším, pretože v tejto letnej akcii bude aj toto magické sérum Agelock Boost. Je to sérum, ktoré obsahuje technológiu Agelock, technológiu omladenia a nie len to, pretože obsahuje aj kyselinu hyaluronovú, ktorá hydratuje vašu pleť až do hĺbky, pretože je dvojmolekulová, nízkomolekulová a vysokomolekulová a vaša pleť sa vám naozaj len poďakuje. Vy si predstavte, že už po prvom nanesení vaša pokožka sa tak napije tejto vitamínovej bomby, že bude taká rozjasnená, bude hydratovaná, budete len žiariť, proste glow efekt. Všade, kde pôjdete, všetci sa po vás budú pozerať, budú sa pýtať, že čo používaš, veď ty vyzeráš výborne. A ešte ak rozmýšľate, že by ste k tomuto sieru chceli používať aj technológiu Boost, ktorá je kompatibilná, tak neváhajte, pretože je za výbornú cenu mimo letnej akcie, ale ešte stále máte možnosť ju získať za super cenu. Takže ak naozaj túžite po pleti krásnej a chránenej aj pred slnkom a suchom, tak určite neváhajte a vyskúšajte ho. A tretím mojim obľúbeným produktom je táto maska na vlasy, no teda ja ho už moc nemám, tak som rada, že znova ide do akcie a budem si ju môcť zase objednať a kúpiť. Ja som teda masky na vlasy nepoužívala, ale už
Dávnejšie som zbadala, že mám vlasy nejaké také jemné, také roztrapkané a dosť sa mi lámu, keďže chodím aj kaderníčke, tak som siahla po masku. Veľmi som bola milo prekvapená, aké úžasné vlasy boli už po prvom raze. Aj vy to pocítite už po prvom raze, naozaj hovorí sa, že vlasy sú korunou krásy. Ja som bola veľmi milo prekvapená, keď som začala čítať ingrediencie, ako napríklad kokosový olej, ktorý vlastne pomáha udržovať bielkovinu vo vlasoch, tak to som odpadla. Potom obsahuje pantenol, čo je vlastne provitamín B5, ktorý hydratuje, zvyšuje vlastne prúžnosť vlasu a dodáva lesk. A potom obsahuje vyživujúce emolienty. A to je vlastne, vytvárajú uhladzujúci povrch vlasu. Potom obsahuje hydrolyzované rastlinné proteíny. No tak toto je akože pecka. Aby toto obsahovala maska na vlasy, úžasné. Tieto hydrolyzované rastlinné proteíny pomáhajú spevniť vlasové vlákno. To znamená, že ty aj vo vnútri ten vlas budeš mať pevný, nie len na povrchu. A tie vlasy budú krásne, lesklé, hydratované a vlastne budú pevné. Veľmi dobre sa dajú rozčesať tie vlasy potom. Naozaj, toto fakt pocítite už viditeľnú zmenu, že tie vlasy budú už po prvýkrát, keď si ich keď si dáte tú masku, tak budú vlastne hladké, lesklé, proste úžasné. Naozaj, toto je aj pre kučeravé vlasy a tie proste nebudú sa vám tak chemlonovať. Budú ľahko upraviteľné a fakt už na ten pohľad budú vyzerať úžasne. Takže toto sú moje 3 produkty. Počúvajte ešte ďalej, budú veľmi zaujímavé produkty a zaujímavé veci sa dozviete o tých produktoch. Ahojte. Ďalším produktom je Sunlight Instaglow a to je samoopaľovací krém. Ja som nikdy nerozumela, prečo ľudia používajú samoopalovák. A potom mi to došlo, že že veď keď pôjdem von na slnko, tak to nie je zdravé pre mňa ani pre moju kožu. Ale mne sa páči, keď tá koža je snedá, je pekná opálená. A práve preto sa používa teda samoopalovák, aby sme si neničili tú kožu na slniečku. A tento je veľmi špeciálny, pretože už po pár minútach sa nechá pokožku krásne prirodzene zlatistú. Nemá žiadnu oranžovú farbu, ani sa neotláča na oblečenie. Pomáha vytvoriť rovnomerné opálenie bez fľakov alebo máp, takže je naozaj prirodzený. Okrem krásnej farby pokožku zároveň hydratuje, takže je jemnejšia a žiarivá. A teda rýchlo sa vstrebáva, takže už po chvíli sa môžete obliecť a nemusíte vôbec dlho čakať. A má veľmi príjemnú neutrálnu vôňu, čo je veľký benefit pri samoopalovákoch, lebo to není bežné. A takisto sa môže používať aj na tvár, aby vlastne celý ten odtieň teda pokožky bol krásny a splýval a bol zjednotený. A ešte, aby bol zjednotený. A teraz bude tiež v letnej zľave, takže je to super príležitosť ho vyskúšať a zostať. Takže je to super príležitosť ho vyskúšať a byť zdravo opálený. No a podľa mňa toto je najväčší žolík celej ponuky 12 produktov, pretože toto je taký produkt, ktorý donese pre každého človeka veľmi veľa muziky za málo peňazí. Je širokospektrálny, čiže on pôsobí aj na naše zdravie znútra, aj na našu krasu zvonka. Má tam dokázanú štúdiu klinickú, kedy vlastne bolo preukázané, že sa podieľa aj na vylepšenie pleti. Ale ja vám poviem teraz, že prečo je tento produkt taký unikátny. Unikátny tým, že je veľmi silný antioxidant, je niekoľkonásobne silnejší, uvádzajú, že dokonca 100-násobne silnejší ako vitamín C, ale čím je on taký ešte výnimočný, že podporuje glicidový metabolizmus, podporuje lipidový metabolizmus, je silný bojovník voči voľným radikálom a čo je veľmi dôležité, ak papáme zeleninu, ovocie alebo papáme mäsové výrobky, šunky, salámy a rôzne iné mäsové produkty, tak vlastne oni obsahujú dusitany. Zelenina a ovocie obsahujú dusičnany a v tele sa nám dusitany a dusičnany menia na nitrozamíny. A zelený čaj vie naviazať na seba tieto
nitrozamíny, hej, sú karcinogénne, sú nebezpečné pre naše telo a tento tigrín to vie eliminovať, vie ich naviazať na seba. Prečo je iný tento tigrín ako všetky ostatné zelené čaje? Ako hovorím to tak, že každý by ho mal mať, kto má doma chladničku alebo špajzu, že každý ho potrebuje. A prečo je teda iný ako ostatné zelené čaje? Vidíte, tu je napísané, že tigrín 97, hej. Znamená to, že áno, je to zelený čaj, ale je špeciálne upravený, špeciálne spracovaný. A teda čím je iný? No, tak neviem, či ste už počuli, že zelený čaj má výnimočnú schopnosť viazať na seba toxikácie. Ale kedy tá jeho schopnosť sa aktivuje? Keď ho dostaneme do tela? Nie. On je toho schopný v podstate už vtedy, keď je v zemi. Hej? Čiže on na seba viaže tie toxikácie aj zo zeme, aj zo vzduchu. A práve preto je veľmi dôležitý ten proces a spôsob výroby, akým je vyrobený, aby bol čistý, aby bol ako blend, aby vlastne on tie toxikácie viazal na seba v našom tele a nie v pôde, aby sme ho my dostali do seba čistý a nie, že potom my ho príjmeme aj s tými toxikáciami, napríklad, čo iné spoločnosti nemajú taký prísny proces výroby, nemajú takú analýzu toxických zložiek, nemajú také procesy na čistenie, ako má spoločnosť Nuskin. A teda ľudia s tým zeleným čajom jedia aj možno kadečo iné, čo ten zelený čaj na seba absorboval ešte kým bol v pôde, pretože to tak nečistia. Čiže za to je veľmi dôležité ho dostať do seba čistý, aby bol vyrobený presne tým procesom 6S, kde oni garantujú bezpečnosť a čistotu absolútne každej jednej šarže. Čiže každý, kto má doma naozaj chladničku, špajzu, ja ho vrelo odporúčam, pretože to je taký produkt, ktorým si veľmi ľahko človek vie sa postarať o to svoje zdravie, že jedna tobolka denne má aspoň to základné ochranné minimum, ktoré dnes veľmi, veľmi všetci potrebujeme. Takže toto je podľa mňa absolútny favorit celej ponuky, a keď nič iné, tak určite jeden z tých denných krémov a tento tigrín, pretože tento tigrín potrebuje každý ten človek, ktorý konzumuje dnes bežné jedlo. Majte pekne sa ešte, krásny večer, krásne dni, využite ponuku, začína ráno o 10:00, ale máme skúsenosti, že nebude 3 dni trvať, pretože niektoré produkty budú vypredané behom pár hodín, čiže ak chcete mať istotu, že sa vám ujde, tak treba reagovať hneď počas prvej hodiny. Prvé hodiny budú tak, že sa bude dať platiť iba kartou, vždy to tak je, takže aby ste boli na to pripravení a majte ešte krásny deň.